Krásne ránko. Podozrivé vklady na účet. Ak aj chodíte niekde na brigádu, na čierno, k bratovi, k rodine, k cudziemu a jednoducho každý týždeň vám príde nejaký peniaz na účet, prípadne každý mesiac a je to neidentifikovateľné od koho a na čo a prečo vám to posiela, keďže je to na čierno, to nevadí. Naozaj, na toto schvaľovateľ neprihliada, že by kvôli tomu, že vám každý týždeň na účet príde nejaká suma alebo každý mesiac, ktorou nevie dohľadať, odkiaľ je, že by vám kvôli tomuto schvaľovateľia zamietali hypotekárne úvery. Nie, tohto by som sa nebala. Skôr podozrivé výbery. To áno, to už sa občas stane, že to zamietnú. Podozrivé výbery, teraz mám takýto čerstvý prípad, pán si každý piatok vyberal v bankomate v kasíne. Zamietli. Viem, že nie každá banka na to takto prísne pozerá. My sme to akorát tú žiadosť mali v tej banke, ktorá to pozerá veľmi prísne. Pán to nebral za nejaký problém, že by to mohol byť. No je na to problém, banka na to naozaj vedia prísť. Takže áno, hypotekárny úver ideme riešiť ďalej, ideme to riešiť teda ale inde. Tam, kde toto vôbec neriešia, ale podozrivé výbery môže byť problém. Podozrivé vklady, respektíve neidentifikovateľné vklady, pravidelné vklady na váš účet. Nie, to nerieši. To vám ani nepomôže, lebo nemáte od toho papier, že oficiálny príjem, ale ani vám to neuškodí. Krásny deň, nádherný piatok a u nás je ozaj zima. Ja viem, mnohí sa zase budú pýtať, kde to je u nás? No na Kysociach. A je čudné, že ja sa čudujem, že je na Kysociach zima. Ale znovu to leto. Krásny pondelok.